Dnes som si pre vás pripravil veľmi zaujímavý príbeh, ktorého koniec je naozaj prekvapujúci, preto vám ho odporúčam dopozerať až do konca. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy sa muž menom Kevin Howard oženil so svojou manželkou. Už od začiatku boli do seba veľmi zamilovaní a tak si spoločne povedali, že sa vezmú a začnú novú kapitolu života. Všetko bolo úplne v poriadku a nič nenasvedčovalo tomu, že by ich manželstvo malo nejakú krízu. Samozrejme mali medzi sebou aj nejaké drobné spory, no všetci v okolí ich považovali za jeden z najšťastnejších párov na svete. Priatelia ich obdivovali, akí sú spolu šťastní a všetko im v živote vychádza podľa plánov. Hneď ako sa obaja prvýkrát stretli, ihneď sa do seba zamilovali. Po pár rokoch spoločného žitia sa zdalo, že tento pár prekoná akékoľvek prekážky. Kevin sa staral o chod celej rodiny a pracoval tak tvrdo, ako len vedel. Manželia bývali v štáte Severná Karolína, kde mali naozaj nádherný dom. Celé ich manželstvo bolo naozaj krásne a tu dlhých 12 rokov, keď prišiel nečakaný zlom, ktorý by Kevin v živote nečakal. Stalo sa to jedno ráno, kedy manželka ako zvyčajne pripravovala raňajky. Spoločne si naplánovali rodinný výlet. Práve v ten deň prišla za manželom a z ničoho nič mu povedala, že sa s ním chce rozviesť. Povedala to takým pokojným hlasom, že Kevin nechápal, čo sa deje. Ako správny manžel jej navrhol, aby si to naozaj veľmi dobre rozmyslela a neuponáhľala sa s rozvodom. Predsa už boli spolu 12 rokov manželia. Chcel, aby mu dala šancu to nejakým spôsobom napraviť. Jeho žena ale trvala na svojom rozhodnutí a teda sa chcela čo najskôr rozviesť. Kevinovi by ani vo sne nenapadlo, že to dopadne takto po dlhých 12 rokoch manželstva. Čo však bolo zaujímavejšie, že manželka mu nevysvetlila ani dôvod rozvodu. Napriek tomu sa Kevin rozhodol to nejakým spôsobom zistiť. Nešlo mu do hlavy, ako mu toto mohla vlastná manželka spraviť po tak dlhom a krásnom manželstve. Bral ju ako veľmi dôveryhodného človeka a stále sa ju snažil rešpektovať. Ani jeho príbuzní veľmi nerozumeli dôvodu manželkynho rozhodnutia. Rozhodli sa ale podporiť muža, ktorý sa snažil prísť na to, čo je za tým všetkým. Nemal na výber a tak sa rozhodol najať si súkromného detektíva, ktorý ju mal tajne sledovať. Prešlo niekoľko dní a detektív mu prinieslo potvrdzujúce dôkazy. Možno ste si to aj niektorí už mysleli skôr, no za tým všetkým bol bohužiaľ iný muž, do ktorého sa jeho manželka zamilovala. Lenže počúvajte ďalej, kto bol vlastne ten muž a čo sa mu rozhodol urobiť. Najväčší šok prišiel, keď sa dozvedel, že jeho žena sa dala dokopy s kolegom v práci, ktorý ich niekoľkokrát navštevoval aj doma. Zúčastňoval sa aj rodinných oslav a často k ním chodil aj na večere. Pre Kevina to bolo niečo totálne šokujúce, pretože tohto muža poznal naozaj veľmi dobre, dokonca spolu chodili aj na ryby. Rozhodol sa, že sa s manželkou rozíde a nechá ju odísť, no pripravil si nečakanú pomstu. Prišiel s dokonalým plánom a rozhodol sa žalovať muža. Podarilo sa mu zhromaždiť množstvo fotiek, ktoré dokazovali, že celých 12 rokov boli manželia šťastní a tak súd nakoniec vyhovel Kevinovi. Úspešne sa mu podarilo vysúdiť až 750 000 dolárov, čo je v prepočte 666 000 eur a 17,8 miliónov českých korún. V Amerike to nie je nič neobvyklé, pretože tam platia iné zákony.